ešte viac. Uspeli síce Novozámčania na boli, ale Lee hral s Kukom už v strednom pásme. Johnson. Nastrelenie puku, ktoré nezoberie Števuliak, pretože rozhodcovia pískajú postavenie mimo hry. Počul len poďakovanie pri komunikácii s hlavným rozhodcom Martinom Korbom. Kantor pochopiteľne späť bránke, keďže postavenie mimo hry bolo spôsobené prihrávkou z hĺbky obraného pásma. Ale Kantor je zatiaľ zaseknutý v bránkovisku. Sice dvierka na novozámodskej striedačke sú otvorené. Tak Kantor neschádza z ľadu a pokračuje sa ďalej. Nie je to zakázané uvoľnenie. Mamčic. Pri chuti hrajúci Zuzin. Šiška. Kupka. Kupka už medzi kruhmi. Sládok. Jeho prudká strela. A sa veľmi nebudú tlačiť.